Ako toto emizové peklo bude ešte dlho trvať? Čauky mňauky z Eros Myšik a vítam vás pri 5. partii zápasu o majstra sveta medzi Magnusom Carlsenom a Janom Nepomniačím. Táto partia, alebo v tejto partii mal biele figurky pre zmenu Jan a čierne Magnus Carlsen, no a po 5. partii nasledoval takisto deň odpočinku, takže dúfajme, že v 6. partii sa už veci trošičku možno posunú zase ďalej, ale nič to menej, poďme sa pozrieť aj na túto 5. partiu, kde sme videli opäť veľmi, veľmi extrémne hlbokú a precíznu prípravu obidvoch hráčov. Bielými Jan začal ťahom E4 a otázka je, dokedy chce vlastne s týmto otvorením pokračovať a či ho nechce náhodou vymeniť. Môžeme si pripomenúť príhodu zápasu z roku 2000 Kasparova proti Kramnikovi, kedy Kasparov tiež vlastne skúšal hrať stále E4 a keď zápas prehral, tak povedal, že to bolo práve preto, lebo hral iba E4. No ale to je iná story. Magnus odpovedal E5, no a vlastne partia pokračovala rovnakým spôsobom ako tretia partia, teda presne tie isté ťahy sa udiali až do tejto chvíle, kedy Magnus odbočil a zahral veža na B8. Takže hráči v podstate zopakovali otvorenie, ktoré už v rámci aj tohto aktuálneho zápasu majstra sveta sme videli. Až v tejto chvíli prišla, nechcem povedať, že novinka, ale v podstate odbočenie od toho, čo doteraz bolo na šachovnici. Bielý vymenil pešiaka na B5. No a prišlo zo strany Jana H3. Taký, nazvime to taký vyčkávací ťah možno. Plán je, alebo idea je vlastne zahrať C3. S plánom teda obsadiť niekedy centrum na D4. Tu v podstate by mohol ten čierny pokračovať niečím ako D5, XD5, jazdec XD5 a jazdec na E5. Tomuto sa chcel možno ten Jan vyhnúť a teda necháva si ešte ako keby takú možnosť v prípade niekedy potreby aj jazdcom skočiť na C3 v nejakých variantách. No ale Magnus teda zahral D6, stalo sa teraz C3, B4, veľmi zaujímavý ťah, tento ťah ma v podstate, nie že prekvapil, však bol aj jednou ako keby z tých prvých možností, ktoré aj navrhoval počítač a podobne, ale v podstate je to také veľmi priamočiare pekné, že vlastne ten Magnus hneď s tým pešiakom ako keby ho chce vymeniť, otvoriť vlastne celý ten B-čkový slopec, kde vlastne stojí jeho veža, aby bola čo najaktívnejšia a zároveň, aby aj ten pešiak vlastne tým, že by stal niekde na B5, by mohol byť slabý a niekedy cieľom útoku. No a tu som vlastne predpokladal, alebo tak akože je to chcem povedať, že logické, ale samozrejme v zápasoch majstra sveta sú úplne iné vychytávky, ale také úplne prirodzené mi príde D4, čo v zásade aj nejakí ďalší komentátori sa na tom zhodli, s tým, že teda tu vyzerá, že ten biely by mohol získať ako keby nejakú prevahu v centre, pozrieme si nejakú kooperatívnu variantu, ak by sa vymenilo. Teraz by čierny teda vymenil na D4, biely vezme na D4, teraz to vyzerá tak, že ten biely má výborné centrum, čierny vlastne to centrum hneď sa snaží ako keby rozbiť napadnú, zahra E5, ohrozí jazdca a jazdec teraz skočí na pole E4. Áno, ten biely má ako keby týchto dvoch centrálnych pešiakov, ale čierny má zase vlastne pekného jazdca na E4. Ťažko povedať, či v tejto chvíli má biely nejakú veľmi, veľmi veľkú extrémnu výhodu. Takže poďme naspäť. On zahral D3, aby v podstate týmto nejakým ako keby možnostiam sa vyhol. No a Magnus vymenil pešiaka na C3. BxC3. Tu teda treba povedať, že Magnus prišiel v podstate v tejto chvíli s takou novinkou, alebo teda bolo to označené za novinku, a to je D5, zostáva teda verný svojmu
svojim povestným prvým partiám, kedy vlastne obetoval nejaký materiál a v tejto chvíli tiež ponúka tomu bielemu pešiaka. Ale ako poznáme príbeh Magnusa, ak si od neho vezmete pešiaka zadarmo, tak to v úvodzovkách nebude určite zadarmo, pretože ak by ten biely teda prijal túto obeť, nechcem povedať, že danajský dar, lebo rozhodne to danajský dar nemusí byť, tak by mohlo nastať niečo takéto. Lez na E6. No a v tejto chvíli v podstate ten čierny má veľkú aktivitu tých strelcov. Jeden teda strelec, alebo hrozí teda zobrať jazdcom na C3 s tým, že vlastne by strelec následne mohol vyhodiť strelca na B3. Takisto hrozí strelec na F6 a tlak vlastne po diagonále A1 H8. To znamená, že ten biely by povedzme mohol kľudne pokračovať aj nejakým takýmto spôsobom. D4. Strelec na F6, veža na E1. A veža na A8. No a síce má biely pešiaka viacej, ale teda čierny má veľkú kompenzáciu práve v tej dvojice alebo silnej dvojici strelcov, ktorí navyše sú už ako keby aj v centre sú aktívni a figury bieleho jazdec a strelec sú ešte stále v základnom postavení. Ťažko povedať, či toto je ako keby dostačujúca kompenzácia pre majstra sveta, asi áno. Ja osobne by som asi, ja som taký materialista, takže by som možno, že bol aj spokojnejší s tými bielými. Dobre, ale poďme teda D5. No a čo bolo ale teda zaujímavé, že vlastne Jan, keď ste aj sledovali tú kameru z tej hracej miestnosti, v podstate i hneď odpovedal jazdec B na D2. To znamená, že je dosť možné, alebo pravdepodobné, že aj túto pozíciu mal doma v príprave na šachovnici, ako sa hovorí. No a Magnus pokračoval výmenou pešiaka a strelec na D6. Strelec na D6 jednak teda chráni pešiaka na E5, ale zároveň uvoľňuje pole E7 pre prevod jazdca, ktorý je v týchto štruktúrach veľmi, veľmi ako keby častý. Prišlo dáma na C2, H6, tak to sa tu stalo. A jazdec na F1. V podstate obidvaja sa teda snažia teraz previesť jazdcov na pole G6, čo je G6 a G3, čo je veľmi častý ako keby motív v takýchto podobných štruktúrach. A vlastne aj tí jazdci tam stoja pomerne OK. Takže stalo sa jazdec na E7, jazdec na G3 a jazdec na G6. Je to také dokončenie toho vývinu. Strelec na E3, biely ešte chce vyvinúť svojho strelca. No a otázka je, teraz aj ten Magnus ako keby tak váhal, že čo. A tento ťah vyzerá veľmi, ja by som povedal, že možno aj zložito, pretože možno väčšina z nás by hľadala niečo aktívne. Ja naozaj teraz akože si vymýšľam možno nejaké SD7 alebo SB7 alebo proste nejaký aktívny ťah ako keby. Alebo niekde, ja neviem, možno tým jazdcom skočiť na F4 a podobne. Ale práve Magnus ukazuje, že tie majstrovské ťahy mu vôbec nie sú cudzie a vlastne robí taký svojím spôsobom profilaktický ťah, a to je dáma na E8, kedy preventívne vlastne odchádza z D-čkového slopca, kde plánuje prísť biela veža. A zároveň vlastne dáva aj dám na diagonálu A4 a E8, kde vlastne by mohol a aj bude v budúcnosti oponovať a byť takou podporou tomu bielopolnému strelcovi. Dáma E8 je teda ťah, ktorý by som asi už nikdy nezahral. Jednak taký naozaj zvláštny, navyše si blokujem tú väžu a podobne. Ale z toho praktického vývoja tejto partie vlastne vidíme, že dáma E8 bolo správne rozhodnutie. Prišlo veža na E1. No a tu teraz opäť komentátori trošku v úvodzovkách kritizovali toho Jana, že možno vypustil nejakú šancu na aktivitu alebo nejakú ostrejšiu hru, pretože vlastne sa tu uvádzali také možnosti ako hop, ja to potrebujem naspäť, veža na D1, dáma na E8. Uvádzali tu možnosti ako postup pešiaka na C4 s plánom teda postupu na C5 a získať ako keby oveľa viac priestoru s tým, že teda čierny by mohol odpovedať C5, strelec na A4, napadnutá dáma,
dáma na D8, strelec na C6 a s tým, že mierí vlastne na políčko D5 a obsadí takýmto spôsobom centrum a môže získať nejakú aktivitu alebo iniciatívu. No, ťažko povedať, kritizovať vyzývateľa Magnusa Carlsena je veľmi ľahké možnosť takýchto našich komentátorských SEL, ale každopádne teda Jan dával tú väžu na voľný stĺpec. No a prišlo strelec na E6, to znamená hneď ten čierny chce ako keby zjednodušovať tú hru a vlastne vymieňať aktívne figúry toho bieleho. Teraz ten strelec je vlastne napadnutý dvakrát, takže Jan s tým musel niečo robiť, išiel strelcom na A4 i napadol dámu, strelec na D7. No a teraz by teoreticky mohli opakovať tie ťahy, ale Jan sa rozhodol teda, že nebude opakovať, išiel jasom na D2 a Magnus využíva vlastne túto príležitosť a prichádzajú veľké výmeny. Takto, zobral to vežou. A Magnus pokračuje ďalej vo výmenách. Veža na A8, veža D1, vymenil túto vežu a prichádza veža na B8. To znamená, biely kontroluje Ačkový stĺpec, čierny kontroluje Bčkový stĺpec a pozícia sa opäť veľmi dramaticky zjednodušila. Vidíme aj úplnú ako keby symetriu pešiakov na jednotlivých stĺpcoch, takisto aj symetriu vo figurách, ktoré máme na šachovnici. No a Magnus v podstate už v tejto chvíli asi tú partiu, jak sa hovorí, že smeroval do tej remízy a dokonca to robil ešte aj takým, nechcem povedať, že okatým spôsobom, ale v podstate, že dával tomu Jánovi najavo, že on môže svojimi figurkami kľudne aj cúvať úplne na základný rad a napriek tomu tú remízu úplne v pohode udrží. Jediná možno taká drobnosť tej pozícii čierneho je práve strelec na D6, kde, alebo na ktorého ten biely za chvíľočku bude útočiť, ale Magnus veľmi šikovne vlastne to pole D6 využije na takú transformáciu svojich figur, opäť dojde k ďalšej výmene, pozícia sa zjednoduší a partia skončí remízou, ako za chvíľočku vidíte, stalo sa kráľov 1, jazdec na F8, jazdec na F5, jazdec na E6 a jazdec na C4. Teraz vlastne všetky tie figúry, veža, jazdec, útočia na toho strelca, takže prišlo veža D8, aby ho pokryl, F3, F6, takže vlastne vidíme tu taký pešiakový ako keby reťaz. No a tu teda treba pochváliť Jana, že mohol nejak možno zjednodušovať, alebo ja neviem, nejak sa tu motkať s tou väžou hore dole, alebo kráľom ísť dopredu, ale ešte teda bol tu taký záblesk, náznak nejakej možnej aktivity, zahral G4, teda že má záujem ešte vyskúšať toho Magnusa, možno v tej koncovke ho trošku ako keby zmačknúť, ale Magnus už toto bezpečne dotiahol do nejakých emizových vôd. Strelec na F8, kráľ E2, jazdec na D6, teraz vlastne chce to, ten jeden pár jazdcov vymeniť. Jazdec obral na D6, strelec vymenil na D6, prišlo H5. Ten čierny vyzerá taký zmačknutý, ale v podstate ten biely mu tam naozaj nedokáže ublížiť. Strelec na F8, opäť uvoľňuje vlastne pole D6 na budúci možný prevod vlastne jazdca na toto pole, aby prípadne vymenil jazdca na F5. Veža na A5. Král E8. Opäť veľmi správny postup toho Magnusa, pretože išlo veža na D5, no a Magnus si samozrejme tú vežu chcel ponechať, išiel aj na A8 a tým, že vlastne kráľa previedol na políčko E8, tak aj v budúcnosti bude kniť veľmi dôležité pole, napríklad D7 alebo aj D8, ak by odtiaľ odišiel. To znamená, že ten kráľ je tu veľmi, veľmi platná figura a vidíme, ako predvídavo vlastne ten Magnus aj v takýchto jemných jemnostkách koncovkových hraje. Veža na D1, no a prišlo veža A2, veža D2, veža A1, veža D1, zopakovali ťahy a partia skončila remízou. Ťažko povedať, ako hodnotiť túto partiu. Rozhodne z môjho pohľadu teda vôbec nebola taká atraktívna ako prvá alebo druhá. Skôr mi prišla viacej ako keby nudná
A jediné, čo možno ma chvíľočku akože bavilo, keď som sa pozrel na nejaký ten livestream a videl som ich, ako sa aj oni tvária pri tej partii, naozaj aj v tom otvorení tie všelijaké hlboké a ďaleké kombinácie vidno, že častokrát hrajú vyslovene a tempo, to znamená, že oni musia mať úplne brutálnu prípravu a všetky nejaké možné odbočky popočítané. Tak uvidíme, kedy príde nejaký zlom. Rozumiem asi obidvom v tom zmysle, že proste nikto ako keby nechce zbytočne zariskovať a vlastne stráti taký ten psychologický moment, že zariskuje náhodou prehra a vlastne bude ten prvý, ktorý má tú prehru a bude musieť doťahovať. To znamená, ak partia príde do nejakého rezultatívneho výsledku v budúcnosti, čo dúfame všetci, že áno, tak v podstate vtedy tá druhá strana bude nútená vytiahnuť niečo, opäť niečo ostré, niečo, kde bude môcť byť ako keby na tom tenkom ľade a vtedy začneme opäť počuť inčanie zbraní, ale nikto samozrejme z ich dvoch asi nechce byť ten prvý, kto nejak výrazne zariskuje, aby musel následne ten zápas doťahovať. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, samozrejme za like, dislike, komentár. Veľmi som sa potešil aj predchádzajúcemu komentáru k štvrtej partii, kde už teda ťa pozdravujem, si napísal, že piata partia skončí emizov. Áno, lebo vlastne to video vyšlo počas prenosu piatého kola. Áno, takže je to tak, čítam aj vaše komentáre. Nič, každopádne budeme rád za váš odber. Hovorím, táto partia nebola úplne taká, ktorú by si asi človek dal do nejakej šachovej učebnice, ale stále je to partia zápasu o majstra sveta a považujem za vhodné ju túto uviesť. Majte pekný deň a teším sa na vás pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.